Ešte predtým ako video vôbec ďalšie vám chcem povedať, že sa nejedná o nejaký oznám, čo sa týka konca na YouTube, ani nič tak strašne tragické, len sa jedná o vec, o ktorej si v dnešnom videu povieme, takže ja si myslím, že môžeme ísť rovno na to. V tomto videu vám poviem, dá sa povedať zlú správu a druhú dobrú správu, takže začnem asi najprv tou zlou, lebo tá je asi taká dôležitejšia mi príde. Možno ste si v poslednej dobe všimli, že môj YouTube kanál na YouTube nebol dohľadateľný, a to z jednoduchého dôvodu. Zmazali mi kanál. No a keďže toto video pozeráte, znamená to, že môj kanál je naspäť, ale myslím si, že spraviť o tom video by nebolo na škodu. Takto, aby ste chápali, čo sa vlastne stalo, tak som proste prišiel domov zo školy ako každý jeden deň. Sadol som si za počítač, no a išiel som na YouTube a proste som si chcel pozrieť nejaké videá a tak ďalej, proste čo ma baví. Ale jak som zapol YouTube, tak som doslova dostal taký v úvodzovkách malý infarkt. Jak som to zapol, tak na mňa na obrazovke vyskočil nápis Kanál Nomi bol odstranený zo služby YouTube. To som si rovno pomyslel, že už to v ten deň nemohlo byť horšie, a keď som sa kúkol na svoj mail, tak to by nebolo ono, keby som tam nenašiel správu, že mi nezmazali len hlavný kanál, ale úplne všetky kanály. No to som si rovno pomyslel, že to v ten deň už fakt nemohlo byť horšie, ale to by nebolo ono, keby som na svojom maile nezistil, že mi nezmazali len hlavný kanál, ale úplne všetky kanály. A to ja som na každý musel osobitne robiť odvolanie, pretože som akože nevedel, prečo som dostal ban a nedávalo mi to proste zmysel, a nakoniec som zistil, že to bol dôvod tzv. Obchádzanie trestu. Proste, že dajme tomu, som dostal na YouTube ban na nejakom účte a vytvoril som si tento kanál, ktorý mám teraz, a tým som obišiel trest, iba že bol som si istý, že som nič takého nespravil a že som v živote na YouTube ban nedostal. No a tak sa mi to konečne podarilo vyriešiť a moje kanály mi asi pred 2 dňami vrátili v dobe, čo natáčam toto video, je to 2 dní dozadu cca. No asi si teraz ešte hovoríte, čo vlastne bola tá dobrá správa. No a to vám síce ešte napriamo úplne povedať nemôžem, ale môžem vám iba tak naznačiť, že to bude obrovský projekt a možno bude trvať mesiace, možno roky, neviem, nejde to povedať, je to ako nevyspytateľné. No ale každopádne v blízkej dobe už vydám short, v ktorom by som vám možno mohol povedať niečo viac o tom, čo vlastne teraz plánujem. No a myslím si, že v Československu to momentálne nikto asi neplánuje, lebo to je fakt obrovský projekt, akože je to niečo, čo som v živote nedokázal. Akože viacej k tomu nemôžem ani povedať, lebo by som moc naznačil, ale tak snať som moc nepovedal, snať to nebude tak jednoduché uhadnúť. Niekedy podarí, tak sa určite máte na čo tešiť, to vám garantujem, pretože to bude fakt akože extrém hento. No a keďže je toto videojko také kratšie, proste som vám to potreboval povedať, tak v blízkej dobe vyjde hardcore, takže sa určite máte na čo tešiť, lebo tá séria bola dosť akoby úspešná, ako na mňa úspešná. 700 zliadnutí na mojom kanále je pre mňa obrovský úspech, akože ja vám fakt každému ďakujem, ktorý dáte odber, ktorý si to video pozriete, ktorý proste hoci ako interagujete s mojim kanálom, takže ja budem rád za každý jeden like, zdieľanie, zhliadnutie, všetko, a ja sa s vami asi ľúčim a čaute.